princíp, ktorý sa volá enkapsulovanie pankrátických ostrovčekov, ktoré vlastne, tu vidíte zväčšeninu jedného z tých obrázkov, toto je kapsulka a vo vnútri nej sú tie pankrátické ostrovčeky, ktoré fungujú na princípe, preniká vlastne ku ním glukóza, vylučujú inzulín, v podstate prenikajú ku ním živiny a kyslík, oni ostrovčeky fakticky fungujú normálne a zároveň ten obal ich chráni, teda tie ostrovčeky plus fľaškou pred tým, aby boli ostrovčeky zničené po transplantácii. Čiže princíp úplne ľahký, známy 30-35 rokov, ale ešte nie sme v súčasnosti v stave, aby sme boli schopní povedať, že ako má vyzerať tento obal a ja sa vlastne k tomu dostanem za chvíľku. V podstate, keď všetko funguje, tak vysoká hladina cukru pred transplantáciou, po transplantácii je vlastne kontrolovaná dlhodobá, po mesiace, rok a tak ďalej. A tá transplantácia enkapsulovaných ostrovčekov v súčasnosti to najbežnejšie miesto je brušná dutina. Čiže takto to je, keď to funguje, ale jasne ako veľa vecí v živote, nie vždy to funguje. V princípe tá kapsulka alebo aj ostrovčeky môžu byť rozpoznané imunitným systémom ako cudzia látka do takej miery, že fakticky to naše telo ich obalí fibrotickým tkaňom, ale si môžete sa ako tkaňom, ktoré tvorí jazvy. A v tomto prípade glukóza nie je schopná sa dostať k ostrovčekom, ani živiny, ani kyslík. V podstate ostrovčky nie sú schopné sa zbaviť metabolitov a vlastne tie ostrovčeky postupne odumierajú, v podstate vylučujú ďalšie signálne molekuly, sme tu, odumierame, správate s nami niečo a fakticky stane sa to, že telo tieto ostrovčeky, teda tie kapsulky aj s ostrovčekmi, fakticky sa ich zbaví, ich urobí neviditeľnými, pretože ich obalí práve do toho tkaniva. A fakticky ten transplant zlyháva. Ústav polymerov SAV v Bratislave. V princípe sme experti na mnoho oblastí v polymernej chémii. Teraz som mal hovoriť ako riaditeľ ústavu. Mnoho znamená naozaj mnoho. V tomto prípade, čo sa týka kapsuliek, tak my v podstate musíme vyvinúť materiál, ktorý je primárne odolný práve voči tomu fibrotickému obrastaniu po transplantácii. V januári 2014 vlastne vyšiel článok v Nature Medicine, čo je v podstate číslo 1 článok ohľadne dosiahnutých výstupov v medicíne. A na tretej strane vlastne je tu zmienka o Akadémii vied, o našej práci, o našom vstupe. A v princípe je to hneď vedľa z MIT team. Hej, čiže v podstate Massachusetts Institute of Technology, jeden z tých top vo svete. A keď som to tak videl dneska vedľa seba, si hovorím, že častokrát niekto z vás, aj viem kto, mi vlastne hovorí, že stále sa stretám s ľuďmi, ktorí hovoria, prečo tá sálka tu je vlastne. V princípe, toto je tiež jeden z argumentov. Nie, tá sálka tu má svoje opodstatnenie, je hneď vedľa MIT. V posledných slajdoch som si dovolil dať taký môj vlastný pohľad. Cesta k úspechu vo vedeckej práci. To také práve pionierské, byť pripravený a byť v správnom čase na správnom mieste. A k tomu, so správnymi ľuďmi, s potrebnou spoluprácou, s reálnym poznaním. Poznanie je strašne dôležité, zásadné a je strašná veci, ktoré nevieme aj ako sme tu tým, ale musíme v skutku poznať veci do maximálnych dôsledkov, ako sa len dajú a potom na tomto základe si vytvoriť ambície, ktoré sú potrebné a skutočné. Invencia. Keď príde problém, musíme mať šancu ho vyriešiť. Infraštruktúra, financovanie a byť stále fokusovaný. Ono, nie len u nás, všade je to tak, že človek, ktorý ukáže, že je schopný niečo spraviť, tak potom zrazu ho saturujú proste s vecami, až nakoniec je rád, keď si oddychne a zdriemne možno na nejaký schôdze, ale takéto niečo. Proste ten fokus je strašne dôležitý.